Snívate o prvom vlastnom bývaní alebo investičnej príležitosti? Táto garzónka na Postupimskej ulici je skvelou voľbou ako na bývanie, tak aj na prenájom. Garzónka je v pôvodnom stave, má 24 m štvorcových. Už má nové bezpečnostné dvere, plastové okno a novú elektroinštaláciu. V cene sú aj tieto spotrebiče a nádherný výhľad. Ak hľadáte investičný byt, pomôže vám s jeho prenajmom. A ak si chcete byt prerobiť podľa vlastných predstav, zabezpečím vám kompletnú rekonštrukciu. V okolí sa nachádza obchodné centra, autobusové zastávky a dostatok parkovacích miest. Toto je miesto, kde sa bude dobre bývať aj prenajímať. Nesnívajte o domove, snívajte doma.